sadrži správy Rádio televízie Stará Pazova pre 20. jún roku 2019. Prezident Aleksandar Vučić v interviu pre televíziu Pink povedal, že si je na 99% istý, že k stretnutiu s albánskymi predstaviteľmi v Paríži nepríde. Vyjadril názor, podľa ktorého albánski politici chcú odkázať Nemcom a Francúzom, že Európania nemajú hľadať riešenie problému Kosova, a ohodnotil, že Francúzi a Nemci dobre pochopili odkaz Prištiny. Premiérka Anna Brnabičová včera zopakovala, že nejestuje dôvod, aby sa parížské stretnutie či je uskutočnilo, pokiaľ Priština nezruší clo na srbské výrobky. Podpredsednička vlády a ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová ohlasila, že diaľnica Obrenovac-Lík dĺžky 63 kilometrov bude dokončená a uvedená do prevádzky 15. augusta. Ministerka vykonala obchôdzku troch úsekov časti koridoru 11 a hovorila s vykonávateľmi prác a supervízormi. Michajlovičová povedala, že bude mať prísny dozor, aby stanovená lehota bola dodržaná, a dodala, že by práce mali byť ukončené 28. júna, ale že termín otvorenia museli posunúť kvôli daždivému aprílu a máju. V decembri sa končia práce aj na severnej časti koridoru 11 medzi Surčinom a Obrenovcom a na budúci týždeň podpíšeme komerčnú zmluvu pre výstavbu časti medzi Novým Belehradom a Surčinom, uzavrela Michajlovičová. Poľnohospodárom a poľnohospodárkam vo veku do 40 rokov odovzdali 204 zmluv v hodnote 250 miliónov dinárov, ktoré zabezpečila pokrajinská vláda prostredníctvom sekretariátu pre poľnohospodárstvo. Celková hodnota investície prostredníctvom zmluv je 284 miliónov dinárov. Pokrajinská vláda zaviedla túto formu nenávratnej finančnej podpory v roku 2017, keď zistila potrebu pomoci mladým poľnohospodárom a význam subvencií pre mladých farmárov, ktorých na tento spôsob motivuje, aby zostali na dedine. Podpredseda pokrajinskej vlády Đorđe Miličević vyzdvihol, že toto patrenie predstavuje hospodárske posilnenie mladých farmárov, ktorí na tento spôsob môžu zaistiť fungovanie svojho gazdovstva a zabezpečiť svoje rodiny. Najväčší záujem poľnohospodárov na súbehu bol o prostriedky pre dobytkárstvo. Z ministerstva pre školstvo oznámili, že sa testy z matematiky v rámci záverečnej skúšky pre žiakov 8. ročníka uskutočnili regulárne a podľa predpísanej procedúry. Dnešným testom z matematiky budúci stredoškoláci ukončili záverečnú skúšku, ktorá je nevyhnutná pre vysvedčenie o zakončenom základnom školení. Zohľadom na to, že bol test z matematiky odročený z utorka na dnes, žiaci to mali o deň viacej záväzkov a práve dnešný test bol pre väčšinu aj najťažší. Zo slovenského bolo ľahšie, ako čo sme mysleli. Z kombinovaný bolo ako ťažšie, ale za mňa matematika bola najťažšia. Nebolo toľko ťažko, ale niektoré úlohy boli dosť ťažké i sa mysleli sme sa trochu zamyslieť, ale bolo dobré. A ktoré testy boli alebo ktorý test bol najťažší? Myslím, že tento dneskajší je posledný. Matematika. Najľakšie mi bol slovenský jazyk, to som aj najviac aj vedela, a najťažšie mi bola matematika. Do stresu bolo aj pogotovo za matematiku, lebo matematika v ktorej bola aj najťažšia. Kombinovaný vôbec nebol toľko, aspoň nie ťažký, a slovenský bol niekde na strede. Myslím si, že veľa úspechov budeme mať všetci. Záverečnej skúšky sa zúčastnili všetci 33 8. základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a preliminárne výsledky budú známe už zajtra ráno. V piatok sú v pláne preliminárne výsledky. V sobotu máme možnosť na sťažnosti rodičov. Ak to nebude posunuté, počítame, že nebude, že zostane kalendár ako čo je. Ale kto vie, no, to sa nevie. Aj potom tak ďalej, znamená, potom budú v jednej chvíli konečné výsledky, potom vypisovanie žiadosti, po sťažnosti na žiadosti,
a i nakon je dostanje me rozsrijeđenje žijakov po škola, po srednjih škola. Konečne visletke budu znane 27. juna, a 28. a 29. juna buđe vilplnjanje žijadosti. O znamenji sa uvazaže je tim ukončena realizacija zaverečne iskuški preškolski rok 2018-2019, a že konečne visletke testov budu uzverenjene vo štvrtok 27. juna. Teda. Z ministerstva sa podjekovali rodičoma žijakom za trpezljivost ohľadom posúvania termínu testu z matematiky kvôli zverejneniu testu na sociálnych sieťach pred testovaním žiakov. Zajtra bude teplo a spárno v dôsledku zvýšenej vlhkosti vzduchu. V popoludnejších hodinách je možný rozvoj oblačnosti na severe a severovýchode. Na východe je možný výskyt krátkotrvajúcich lejakov s búrkami. Fúkať bude slabý západný a severozápadný vietor. Minimálna ranná teplota 17 až 19 a maximálna 28 až 30 stupňov Celzia. A tak teda bude zajtra, keď sa na severnej časti Zemegule začne leto presne o 17:54. Astronomicky sa leto začína letným slnovratom a je to vlastne najdlhší deň v roku. Tak slniečko v našom prostredí zajtra vykukne o 4:51 a zapadne o 20:27. Čiže deň bude trvať 15:36 a noc iba 8:24. A my týmto končíme dnešné správy. Ďakujem vám za pozornosť.